má väčšiu hmotnosť kilo papiera alebo kilo zlata? Kriste Ježiši. Áno, toto som ja, Laurinka. Občas smutná, občas veselá, ale vždy dáma. Čítam knižky, z ktorých si nič neberiem, ale dajme si teraz kvíz. My sme tu tento rok podľa mňa celkom dosť inteligentné. 1+1 je 2. Kto napísal slova slovenskej hymny? Samo Chalúbka, Hviezdoslav, to sú nejaké krepie, chvála Bohu, prichádza nová posila, Nela, pozdvihni to tu. Zbraň mám tady. Tak nič. Má väčšiu hmotnosť kilo papiera alebo kilo zlata? Kriste Ježiši. Darovanému koňovi na nohy nepozerá. Kto namaloval obraz Mona Lisa? Lauru pred kamerami zvíjalo ako karimatku v kultúrnom dome. No po vypnutí kamier bolo všetko v poriadku. Ja to idem akož ťažko nadoliť. Dištancuješ sa od Laury. Úplne. Charakterovo určite. Každých 10 minút klame. Nový profil Dolly. Starý jej odišiel ako maskara na ceremoniáli čiernych rúží. Máme tu jednu nahrávku, ktorú si teraz pustíme. Je to môj problém, to je recept na úspech. Adriana, ide to na ceremoniáli. Za mňa ste spravili takú že ja už ak nebudem potom to slávna, tak nikdy. Nože ukáž, čet, kto za to môže.